10 sekúnd. 10. Vážené kolegyne a kolegovia, želáme vám pekný deň a vítame vás na tlačovej konferencii ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Erika Tomáša a predsedu Najvyššieho kontrolného úradu Ľubomíra Andrášiho. Dnes budeme hovoriť na tlačovej konferencii o posilnení sociálnych podnikov a o pripravovaných legislatívnych zmenách v oblasti sociálnej ekonomiky. Dovoľte, aby sme medzi nami privítali aj štátneho tajomníka Ministerstva práce Mariana Valentoviča, ďalej podpredsedu NKÚ Jaroslava Ivanča. No a do slovenského písomného jazyka dnes bude tlmočiť pani Milena Fabšičová. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, je pomerne výnimočné, keď na jednej tlačovej besede stojí minister a predseda Najvyššieho kontrolného úradu, ale v tomto prípade to má absolútnu logiku. Poprvé, dobre viete, že pokiaľ pripravujeme na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny nejaké systémové zmeny pri nejakej téme, tak vždy sa snažíme komunikovať so zainteresovanými stranami, ktoré môžu samozrejme prispieť a pomôcť pri príprave týchto systémových zmien. No a po druhé, sme tu spoločne aj preto, lebo predmetom záujmu Najvyššieho kontrolného úradu bolo v rokoch 2018 až 2023 fungovanie sociálnych podnikov na Slovensku. Sociálne podniky v tomto systéme, v tomto režime fungujú už 7 rokov, od roku 2018 až doteraz. A žiadna vláda, bez ohľadu na to, aká bola pri moci, nikdy v tomto systéme žiadne zmeny, špeciálne zmeny neurobila. Napriek tomu, že Najvyšší kontrolný úrad vypracoval protokol a po kontrole toho 5-ročného obdobia avizoval nejaké problémy v tejto oblasti, naše ministerstvo začalo pracovať na legislatíve ešte na jar tohto roku. To už dobre viete a už sme predstavili náš zákon v medzirezortnom pripomienkovom konaní. A chcem veľmi oceniť, a dúfam, že to potvrdia aj pán predseda Najvyššieho kontrolného úradu, že tieto systémové zmeny boli konzultované a sú konzultované s Najvyšším kontrolným úradom práve preto, lebo Najvyšší kontrolný úrad prišiel s protokolom, kde zistil viaceré nedostatky. Chcem sa ešte vrátiť ale k tomu obdobiu predchádzajúcemu, pretože naozaj je úplne zrejmé, že problém, ktorý nastal v sociálnych podnikoch, sme zdedili a preto, že bol dlhodobo neriešený a aj preto, že jednoducho tie zistenia Najvyššieho kontrolného úradu ako keby nepadli na úrodnú pôdu, čo sa samozrejme už zmenilo. Chcem opäť pripomenúť, že na Slovensku pôsobí 600 sociálnych podnikov, ale drvivá väčšina z nich vznikla v rokoch 2020 až 2023. To bol najväčší rozmach sociálnych podnikov, pretože vtedy vzniklo 558 podnikov. Tá druhá dôležitá vec a ten druhý dôležitý údaj je, že práve v tom spomínanom období výrazne narastali zisky tých sociálnych podnikov. Čo je samozrejme prirodzené, keďže tie sociálne podniky vznikajú, tak sa navyšuje aj celkový objem sociálnych podnikov. Len pre vašu informáciu, v roku 2020 bol zisk sociálnych podnikov necelých 3 milióny eur, alebo necelé 3 milióny eur. V roku 2021 to už bolo 7 miliónov eur, vyše 7 miliónov eur, v roku 2022 viac ako 9 miliónov eur, v roku 2023 13 miliónov eur, v roku 2024 približne tiež 13 miliónov eur. Takže v tomto období, v rokoch 20 a 2023, došlo k najväčšiemu rozmachu sociálnych podnikov a toto obdobie bolo kontrolované aj zo strany NKÚ. Som veľmi rád, že sme sa na dnešnom pracovnom rokovaní zhodli na tom, že aj Najvyšší kontrolný úrad privítal systémové zmeny, ktoré Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny už presadilo do legislatívneho procesu, aj keď Najvyšší kontrolný úrad má asi 3 alebo 4 pripomienky k týmto zmenám, ktoré sme my pripravení samozrejme zapracovať v priebehu legislatívneho procesu, ale o nich bude hovoriť pán predseda. A po druhé, spoločne sme sa dohodli na kontrole vybranej vzorky sociálnych podnikov počas budúceho roka, tým, že aj Ministerstvo práce výrazne posilní odbor kontroly
ale vo vzájomnej komunikácii s Najvyšším kontrolným úradom sa bude kontrolovať pomerne veľká vzorka sociálnych podnikov, aby sme jednak skontrolovali, či sociálne podniky počas toho budúceho roka fungujú tak, ako majú, či plnia svoj účel, ale na druhej strane budeme spoločne kontrolovať aj dopad tých systémových zmien na fungovanie sociálnych podnikov a v prípade, že teda vyhodnotíme, že niektoré zmeny neboli úplne správne, alebo že naopak, že ešte sme niečo opomenuli, tak sa k tomu po roku opäť vrátime a pripravíme ďalšie systémové zmeny, respektíve budeme na to reagovať. Čiže to je tá taká prvá zhoda, že v spolupráci, vo vzájomnej spolupráci budeme vyhodnocovať jednak nábeh tých systémových zmien, ale skontrolujeme aj vybranú vzorku sociálnych podnikov. Môžem povedať za Ministerstvo práce, čo veľmi ocenil NKÚ, alebo predstavitelia NKÚ, tú našu ambíciu, že chceme skontrolovať 5 až 10 sociálnych podnikov v priebehu jedného roka, čo je naozaj významná vzorka, aby sme teda vedeli zhodnotiť, do akej miery sociálne podniky si plnia svoj účel a do akej miery už nie sú zneužívané, respektíve do akej miery dokážu pripravovať a integrovať znevýhodnených uchádzačov na prácu na otvorenom trhu. Je tu jedna vec, aj keď som povedal, že o tom bude hovoriť pán predseda NKÚ, on to samozrejme upresní, kde si vieme predstaviť jednu zmenu, čo sa týka predstavených nových pravidiel, a viem, že to avizovala aj opozícia, treba povedať. Opozícia, ako ste si mali všimnúť, ocenila tieto zmeny, ale predsa len v prípade zdravotne ťažko postihnutých ľudí, aby sme nešli do ďalšej administratívnej záťaže, aby sme nemuseli pri zdravotne ťažko postihnutých ľuďoch vyžadovať ešte aj preposúdenie na konkrétnu pracovnú činnosť, tak tu je správna poznámka zo strany Najvyššieho kontrolného úradu, že toto by sme vyžadovať nemuseli, že bude stačiť naďalej aj potvrdenie o invalidite zo sociálnej poisťovne, keďže výrazne navýšime počet kontrol a budeme vedieť v praxi skontrolovať, či sa tento inštitút nejak zneužíva alebo nezneužíva. Čiže tým, že viac posilníme kontrolu zo strany či už Najvyššieho kontrolného úradu alebo Ministerstva práce, my budeme vedieť, či konkrétna osoba naozaj je schopná vykonávať konkrétnu pracovnú činnosť, respektíve byť na konkrétnom pracovnom mieste. Takže tu sme rovno sa dohodli, že táto podmienka nemusí v zákone byť. Sú tam ešte ďalšie veci, ktoré nám veľmi racionálne navrhol NKÚ, aby sme vytvorili nejaký systém merateľnosti, ukazovateľov, na základe ktorých, alebo v rámci ktorých sa pohybujú sociálne podniky a tak ďalej, ale toto už by som nechal na pána predsedu NKÚ. Opäť len zopakujem, že zákon je v medzirezortnom pripomienkovom konaní, je dokonca aj správne. Sme sa dohodli na tom, že ho príjmeme v skrátenom legislatívnom konaní, aby už začal platiť od začiatku budúceho roka. Mimochodom, na to vyzývala aj opozícia, tak pevne verím, že v tomto nebude žiadny problém. A dovolte len na záver toho môjho príhovoru ešte zhrnúť tie základné zmeny, ktoré budú ponovom platiť od budúceho roka. Tá jedna z tých zmien je, že v prípade, že sa sociálnemu podniku nepodarí integrovať človeka zo sociálneho podniku na riadny pracovný, otvorený pracovný trh, tak bude musieť takýto sociálny podnik vrácať alikvotnú časť tzv. Vyrovnávacieho príspevku. Je to logické, ak je to integrovaný podnik, má integrovať daného zamestnanca na reálny pracovný trh. Druhá vec, ktorá bude poupravená, že v prípade zdravotne ťažko postihnutých ľudí to platiť nebude a pravdepodobne naďalej bude stačiť len potvrdenie o invalidite. Tá ďalšia významná zmena spočíva v tom, že znižujeme príspevok, vyrovnávací príspevok pre ľudí pracujúcich v sociálnych podnikoch, respektíve pre sociálne podniky, a to na úroveň minimálnej mzdy, ktorá bude v budúcom roku 915 eur. Ako som povedal, pokiaľ by sme pokračovali v súčasnom režime, tak objem eurofondov peňazí určených pre sociálne podniky by sa minulo v máji budúceho roka a v takom prípade by už sociálne podniky nemohli pokračovať vôbec. A je to aj principiálne správna vec, pretože ten príspevok do výšky minimálnej mzdy si myslím, že je dostatočný, pretože stále máme na Slovensku
veľké množstvo ľudí pracujúcich za minimálnu mzdu a pritom nepracujú v sociálnych podnikoch, ale v riadnych spoločnostiach. Ten istý sociálny podnik bude môcť poberať vyrovnávací príspevok na toho istého zamestnanca len raz, to už viete tiež. No a zakazujeme súbeh pracovnej pozície v sociálnom podniku s inou pracovnou činnosťou, teda s iným pracovným pomerom, živnosťou a podobne v iných spoločnostiach. Z tých dôležitých vecí ešte spomeniem, že sociálny podnik bude môcť držať svoj zisk v osobitnom fonde len 2 roky, nie 5 rokov ako doteraz. A v prípade, že ho nepoužije na socializáciu zamestnancov, tak o ten zisk príde. Ocenené bolo zo strany NKÚ aj to, že v prípade zákaziek, verejných zákaziek, bude môcť sociálny podnik využiť iba 20% celkovej ceny zákazky ako subdodávku, nie 100%, ako to bolo doteraz. No a posledná vec, ktorú chcem spomenúť, je, že sociálne podniky už nebudú môcť byť v konzorciách s inými spoločnosťami, budú môcť vytvárať len konzorcia same medzi sebou. Čo sa týka DPH, je to zákon o DPH, je to agenda ministerstva financií, ale informácie, ktoré máme, tak od 1. januára sa teda DPH pre sociálne podniky zvýši na 19%. Zatiaľ toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Andráši, predseda NKÚ. Ďakujem veľmi pekne, pán minister, pán podpredseda, štátny tajomník, dámy a páni. Dovoľte, aby ja som zosumarizoval to, s čím som prišiel na rokovanie s pánom ministrom a čo súvisí najmä s výsledkami našich auditov z minulosti a hlavne s výsledkom kontroly, výkonnostnej kontroly, ktorú sme robili v roku 2023 a s výsledkami sme oboznamovali kompetentných v roku 2024. My sme vtedy preverovali systém, ako je nastavené sociálne podnikanie, ako sa uplatňuje sociálna ekonomika v rámci Slovenskej republiky, pretože v rámci Európy je to jeden z kľúčových nástrojov, ako zapájať vylúčené osoby, ako zapájať zdravotne postihnutých občanov alebo ľudí, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní na trh práce, ako im dať ďalšiu šancu byť aktívni na trhu práce. My v rámci našej kontroly sme preverili viacero oblastí, identifikovali sme významné rizika, ktoré sa neuplatňovali alebo ktoré existovali hlavne v období rokov 2018 až 2023. Išlo o problematiku kontroly, kde v minulosti napríklad zodpovedné ministerstvo, teda rezort práce, nevykonal ani jednu kontrolu, ako fungujú sociálne podniky, ako dodržiavajú zákony, ako vedia vykázať tie aktivity, ktoré napríklad vykonávajú ľudia, na ktoré dostávajú sociálne podniky vyrovnávacie príspevky. Tu je pozitívna zásadná zmena v tom, že na ministerstve sa vytvorila skupina ľudí, kontrolorov, ktorí budú vykonávať kontrolu jednotlivých sociálnych podnikov. Pozitívne som hodnotil aktivitu, o ktorej hovoril pán minister, že je záujmom rezortu odkontrolovať 5 až 10% sociálnych podnikov v priebehu jedného kalendárneho roka. Takáto vzorka nám umožní identifikovať nielen individuálne zlyhania konkrétnych vlastníkov, prevádzkovateľov podniku, ale nám pomôže identifikovať a hlavne ministerstvu systémové chyby, ktoré je potrebné zmeniť, aby sme podporovali tento významný nástroj, ktorý na trhu práce má existovať. Druhá vec, aby to fungovalo efektívne, účelne a aby sme nepoužívali nielen európske, ale aj národné peniaze len preto, aby sme ich minuli, je dôležité, aby ministerstvo malo k dispozícii systém, informačný systém, ktorý má v sebe ukryté podstatné dáta. Vieme, aké typy občanov zamestnávame v sociálnom podniku, aké podnikateľské aktivity tieto podniky vykonávajú, ako vedia napríklad vstupovať do obstarávania aj cez sociálne hľadisko, alebo koľko podnikov využíva in-house zákazky v rámci miestnej alebo regionálnej samosprávy. V minulosti takéto dáta rezort nemal k dispozícii. Dnes, aj vďaka tomu, že bola vytvorená sekcia sociálnej ekonomiky, tak vďaka tomu vznikli aj datové nástroje, informačné systémy, ktoré malo ministerstvo k dispozícii, obsahujú moduly, v ktorých sa tieto informácie budú zbiehavať a ktoré sa potom budú môcť aj analyzovať. To je veľmi dôležité preto, aby vedelo ministerstvo vyhodnotiť, či sa naplňa cieľ, za ktorým bola táto schéma nastavená alebo nie.
Tretia veľmi dôležitá poznámka, to je výzva nielen pre rezort práce, ale aj pre iné ústredné orgány štátu, je medzirezortná spolupráca. Toto nie je len téma pre rezort práce, toto je téma aj pre ministerstvo financií, ak hovoríme o DPH, ak hovoríme o iných daňových zvýhodneniach. Toto je téma pre rezort školstva, pretože dnes na Slovensku, ak hovoríme, že je to jedna z významných tém, ktorá v Európe tvorí až 8% hrubého domáceho produktu, tak je potrebné na túto problematiku aj vzdelávať mladých ľudí, nielen na stredných školách, kde dnes nemáme žiadnu strednú školu, ktorá by sa špecificky tejto oblasti podnikania venovala, ale v rámci vysokého školstva máme len jeden odbor na Ekonomickej univerzite v Bratislave, kde sa sociálna ekonomika prednáša, kde sa sociálne podniky ukazujú nielen v tej teoretickej, ale aj praktickej oblasti. Teda oblasť medzinárodnej spolupráce, veľká výzva do budúcna, ale to nie je výzva len pre rezort práce, ale aj pre iných partnerov. Posledná vec, ktorú by som chcel povedať, vítame aj to, že sa majú odbúrať niektoré administratívne záťaže. Dohodli sme sa, že sa stretneme ešte k jednotlivým paragrafovým zneniam tohto zákona, že vieme ukázať na základe aj výsledkov dotazníkového prieskumu, ktorý sme robili v rámci existujúcich sociálnych podnikov, že kde sú tie slabé miesta, čo by bolo potrebné odstrániť, aby sme nemenili zákonom systém len preto, lebo v systéme sa nachádzajú 3, 4 alebo 5 podnikatelia, ktorí ten systém zneužívajú. Aby sme týchto 5 nepoužili na zmenu systému a trestali sme všetkých ostatných. To sa týka napríklad osôb so zdravotným postihnutím. Toľko, dámy a páni, na môj úvod. Možno tá posledná poznámka, informoval som pána ministra, že my na základe výsledkov kontrol z roku 2018 až 2023 máme v katalógu rizik follow-up kontrolu, teda že preveríme túto problematiku, keďže sa mení legislatíva aj na základe našich odporúčaní, nepôjdeme do kontroly systému, ale budeme kontrolovať konkrétne sociálne podniky, ako dodržiavajú pravidlá, ako systém pomáha zvyšovať sociálno-ekonomický rozvoj regiónu, ako pomáha zamestnávať tých rizikových občanov, ktorí na trhu práce sa nachádzajú. A takúto kontrolu by sme chceli vykonať v druhej polovici budúceho roka. To, ako nastavíme aj výber sociálnych podnikov, to bude na základe rizikovej analýzy, ale už dnes vám môžem povedať, že určite tam zapadnú aj tie sociálne podniky, ktoré zamestnávajú handicapovaných občanov a vykonávajú služby bezpečnostných služieb, strážne aktivity, bezpečnostné aktivity. Myslíme si, že tieto podniky by mali byť pod oveľa prísnejšou kontrolou, pretože práve v týchto podnikoch môže byť systém zneužívaný. A ak hovoril pán minister, že víta našu návštevu na ministerstve, ja to považujem za úplne prirodzené. Takto sme komunikovali s rezortom životného prostredia, ak sme chceli zmeniť zákon o vodách, aby sme ochránili vodu, to najcennejšie, čo na Slovensku máme. Ak chceme pomáhať občanom, ktorí sa nevedia uplatniť na trhu práce, tak je našou povinnosťou ako národnej autority pre oblasť externej kontroly komunikovať s nositeľom tejto politiky, a to je rezort práce. A presne takto sme komunikovali a komunikujeme aj s rezortom vnútra pri povinnom zákonnom poistení, pretože naše zistenia ukázali, že štátu uniká viac ako 140 miliónov a je našou povinnosťou ukázať kompetentným, kde tie diery sú a ako ich legislatívne odstrániť, aby tie zdroje, ktoré sú limitované v štáte, boli použité pre obyvateľov tejto krajiny. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a ďakujem Ministerstvu práce, že aj na základe našich kontrol pripravili zmenu legislatívy, ktorá je o zmene systému, o posilnení kontroly, o zberaní dát, ale je aj o zlepšení pravidiel a jasnejších pravidlách pre tých, ktorí chcú v oblasti sociálneho podnikania podnikať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, nech sa páči. Vaše otázky? Dobrý deň, Dolgánom 360. Tak pán Andraši, vy ste mi už nahrali, keď ste spomínali tie bezpečnostné služby. Chcel by som sa vás pýtať, či podľa vás táto pripravovaná novela, ktorú pripravilo ministerstvo, môže odstrániť aj ten problém s udržiavaním zisku v tých spoločnostiach. My sme na tento prípad upozornili už v auguste. Najväčší sociálny podnik na Slovensku, ktorý ostatne stráži aj toto ministerstvo, ale aj Bratislavský magistrát, aj x iných štátnych či verejných inštitúcií, podľa našich zistení drží vo svojom účtovníctve
účtovníctve 3 milióny eur v keši, keďže mu to tento zákon umožňuje, tak či podľa vás, ako budú vyzerať tie kontroly, či vedia odhaliť aj takéto veci, ale asi áno, keď ich vieme odhaliť my ako novinári, a či tomu táto pripravovaná novela môže zabrániť do budúcna. Ďakujem veľmi pekne za túto konkrétnu otázku a odpoveď je áno. Zabrániť takýmto situáciám viete len aktívnou kontrolou a kontrolou na mieste, nie od úradníckeho stola. Je dôležité, aby do kontroly nebolo zapájané len Ministerstvo práce, ale mala by vykonávať kontroly aj Finančná správa, je tam Inšpektorát práce a určite na systém sa budúci rok pozrie aj Najvyšší kontrolný úrad. A my v debate so zamestnancami ministerstva, s pánom ministrom, sme ponúkli aj myšlienku, aby tento špeciálny účet, kde majú byť tieto peniaze zadržané, práve pre účely toho, že ak niekto poruší pravidlá, tak o tieto zdroje príde, tak sme dali myšlienku, odporúčanie pánovi ministrovi, aby sa práve takýto špeciálny účet neviedol v súkromnej banke, ale viedol sa v štátnej pokladni, aby mal štát dosah na tieto finančné prostriedky, pretože aj naše predchádzajúce kontroly v oblasti životného prostredia, nakladania s odpadom, kde sú takéto povinnosti dávané prevádzkovateľom, vlastníkom takýchto zariadení, oni to len účtovne vedú na svojich účtoch a ak prídu do finančných problémov, tak sa zisťuje, že tieto zdroje neexistujú a že finančné prostriedky boli použité na niečo úplne iné. Toto je myšlienka, ktorú sme ponúkli ministrovi. On musí rokovať s ministerstvom financií a myslíme si, že to by nemalo byť len o problematike sociálnych podnikov a tom špeciálnom účte, ale takto by sa mal štát správať zodpovedne aj v iných oblastiach, ako je napríklad to, čo som vám už spomenul, oblasť životného prostredia. A tam nehovoríme o desiatkách tisíc alebo o milióne, tam hovoríme o niekoľkých miliónoch a o zdrojoch, ktoré majú byť generované na to, aby v budúcnosti spoločnosť vedela recyklovať a vedela odstrániť napríklad skládku komunálneho odpadu. Takže riešenia sú a cestou k vymoženiu týchto riešení je len aktívna kontrola, ktorá v minulosti úplne absentovala. Ak môžem, ja doplním. Povedal som to dnes, povedal som to aj na predchádzajúcich tlačových besedách. My v tomto prípade konkrétnom výrazne sprísňujeme pravidlo, pretože skracujeme obdobie, kedy si môže sociálny podnik držať tento zisk v tom osobitnom fonde z 5 na 2 roky. A po druhé, v prípade, ak počas tých 2 rokov nepoužijete peniaze na socializáciu, alebo zanikne z vlastnej iniciatívy, alebo z iniciatívy kontrolorov, tak tento zisk prepadá v prospech štátu. Ešte by som mal doplňujúcu otázku, pán minister. Súčasťou tejto problematiky bola aj taká, povedzme, že menšia výmena názorov medzi vama a pánom Tarabom. Či máte koaličnú podporu na presadenie týchto zmien? Pán Taraba, viete čo, prvú vec, ktorú chcem povedať, ja som svojprávny človek a pripravujem systémové zmeny, respektíve reagujem na problém bez toho, či ma na to upozorní opozícia alebo koaličný partner. A musím povedať, a asi ste si to všimli, ak nie, tak si to pozrite, že pán Taraba po tom, čo sme predstavili tieto systémové zmeny, pochválil tieto systémové zmeny a ocenil tento náš prístup. Nech sa páči. Možno ja vám poviem aj len, aby to neostalo nevypovedané. Na Najvyššom kontrolnom úrade máme v priebehu kalendárneho roka od 700 do 900 podnetov. Máme aj podnety od poslancov z Národnej rady, máme ale podnety aj od tých, ktorí prevádzkujú sociálne podniky, ale aj od občanov, ktorí žijú v daných regiónoch, že vidia problémy, ukazujú na možné zneužívanie sociálneho podniku zriaďovateľa alebo manažmentu. Teda my s týmito podnetmi pracujeme a tieto podnety budú slúžiť aj ako podklad pre našu rizikovú analýzu, na základe ktorej si vybereme kontrolórsky reprezentatívnu vzorku, aby sme preverili sociálne podniky napríklad z hľadiska toho, aké služby v akej oblasti podnikania fungujú, aby sme si preverili aj tie podniky, ktoré zamestnávajú možno 90-100% zdravotne postihnutých občanov. Napríklad pomohli riešiť aj problém, ktorý súvisí s tým, že sociálny podnik má byť akýmsi nástrojom na medzitrhu práce, má pomáhať najmä v tých regiónoch, kde je vyššia alebo vysoká miera nezamestnanosti, kde je dlhodobo veľmi veľa občanov, ktorí sú vylúčení z trhu práce a tam sa ukazuje, že tie roky, ktoré sme kontrolovali, 18 až 23,
tak najviac sociálnych podnikov bolo v regiónoch, kde bola skoro najnižšia miera nezamestnanosti. Hovorím o Bratislave, hovorím o Trnave, Žiline, Martine. A tam, kde miera nezamestnanosti bola veľmi vysoká, tam sme napríklad mali minimum sociálnych podnikov. Mali sme okres ako Stropkov, kde nebol ani jeden sociálny podnik, ale napríklad v Rožňave bolo 6 sociálnych podnikov, v Revúcej len 2 sociálne podniky. Teda aj to je dôležité identifikovať príčiny, prečo práve tento medzistupeň trhu práce, ktorý má zapojiť dlhodobo nezamestnaných do pracovného aktívneho života, prečo nefunguje v tých regiónoch, ktoré by to najviac potrebovali a prečo sa aktívne využíva napríklad v Bratislave a prečo sa napríklad aktívne využíva aj v rámci štátnej alebo verejnej správy. Ja chcem oceniť napríklad skutočnosť, že rezort práce, ktorý je gestorom tohto zákona, tejto veľmi pozitívnej zmeny z hľadiska fungovania ekonomiky na Slovensku, že aj on podporuje sociálne podnikanie. Myslím si, že aj rezort, ktorý za to garantuje, nesie za to zodpovednosť, by mal ísť príkladom, ale rezort si musí byť vedomý, že aj on môže byť predmetom kontroly a tak, ako som vám povedal, určite do našej vzorky na posúdenie v budúcnosti padne aj 1 alebo 2 sociálne podniky, ktoré využíva alebo ktorých služby využíva rezort práce. Ja som dokonca o to pána predsedu požiadal, aby to bolo aj v tej vzorke, aby sme teda rozptýlili akékoľvek pochybnosti. Myslím si, že je úplne prirodzené, aj sme sa na tom zhodli, že samotný zákon o verejnom obstarávaní vyžaduje v 6% zákazek, aby sa kladol dôraz na sociálny aspekt. Pýtam sa, kto iný ako Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny by malo obstarávať sociálne podniky pri takých predmetoch zákazky, ako sú nejaké udržiavacie stavebné práce a podobne. Kto iný ako rezort práce by mal dávať prácu ľuďom, či už zdravotne alebo ináč znevýhodneným. A aj pán predseda povedal, že málo sa využíva ten sociálny aspekt pri verejných zákazkách, naozaj pri takýchto drobných veciach. Ešte sa chcem vrátiť raz k tej vašej otázke. Opäť musím zdôrazniť, lebo aby to bolo absolútne jasné. Systém sociálnych podnikov, tak ako je dnes nastavený, funguje od roku 2018. 7 rokov. Protokol, respektíve kontrola Najvyššieho kontrolného úradu sa týkala obdobia od 18. do 23. roku. Nikto s tým nič doteraz neurobil. Ak počúvam niekedy opozíciu, tak chcem pripomenúť, že pán Ledecký z SAS bol 3,5 roka predsedom sociálneho výboru. Stále sa dalo do toho vstúpiť. Tvrdia, že až teraz nastal problém so sociálnymi podnikmi. Nie je to pravda. Teraz som vám ukázal, že fakty a údaje, že najviac sociálnych podnikov vzniklo na Slovensku v rokoch 20 až 23. 558 sociálnych podnikov z niečo vyše 600 sociálnych podnikov. Že zisky tých sociálnych podnikov narastali z 3 miliónov na 13 miliónov od rokov 20 do 23. Ale môj prístup nie je taký, že teraz sa tu budem naťahovať s opozíciou a nejakým spôsobom hodnotiť jej prácu alebo nie. Už ma poznáte určitú dobu. Ak sa vyskytol problém, ak sa tie problémy nahromadili, ak nás na to upozornil aj protokol NKÚ za roky 2018-2023, tak pripravujeme systémové zmeny. V konzultáciách s NKÚ, teda s tým, ktorý to celé skontroloval. Toto je ten správny prístup. A sme sa zhodli aj na tom, že my nechceme zabiť sociálnu ekonomiku. My uznávame to, že tu sociálne podniky plnia svoju výnimočnú úlohu, pretože dávajú prácu ľuďom, ktorú by si ináč hľadali márne. Ale na druhej strane chceme nastaviť tie pravidlá tak, aby sme odstránili špekulantov a aby naozaj sociálne podniky tu existovali len také, ktoré budú plniť svoj účel, teda integráciu ľudí na pracovný trh. Toto je náš prístup. Preto som to takto zaramcoval. Nech sa páči, sú ešte otázky? Ak nie, tak vám ďakujeme a želáme vám pekný deň. Ďakujem pekne.